Vítam vás u nového videa, dneska tu máme ďalšie Star Wars novinky, ktoré samozrejme neboli v nedeľu, keďže včera boli Vianoce, čiže chcel som si dať kúsok, takú pauzu, takže nebolo novinkové video, ako to zvykne byť každý týždeň na tomto kanáli. No ale dneska tu máme teda Star Wars novinky, poviem vám úprimne, neudialo sa toho veľa za posledný týždeň, ale máme tu aspoň nejaké také dve veci, o ktorých si môžeme pokecať, čiže poďme rovno na to. Čiže prvá novinka je ohľadom seriálu Star Wars The Acolyte, čo je seriál, ktorý sa odohráva v novej ére The High Republic a mali by sme ho dostať ďalší rok. Určite, ak sledujete dlhšie moje videá, viete, o čom by mal byť cca tento seriál. Je to asi najbližší Star Wars seriál, ktorý nás čaká dosť možno, pokiaľ ho neobehne nejaký animovaný seriál. No a dostali sme novinku od portálu Bespin Bulletin s tým, že zdroje vám dám do popisu videa, a to, že Acolyte mal práve nejaké dotáčky tento mesiac. Ak neviete, dotáčky, no tak rôzne filmy a seriály majú dávno po dotočení a nejakom tom strihaní nejaké tie dotáčky, že sa niečo dotočí a potom sa to pridá do finálneho produktu. Veľakrát to značí niečo zlé, viem, že veľa projektov, čo sa týka MCU, malo nejaké dotáčky a bolo to dosť vidno na finálnom produkte. No ale niekedy to môže byť len z toho hľadiska, že niečo funguje inak v nejakej scéne a režisér alebo režisérka to chce proste si dodať do finálneho produktu. Skrátka, môže to byť zlé, nemusí, čiže nerobil by som ohľadom toho nejakú paniku. No ale teraz seriál Acolyte mal v decembri pretáčky, a to v Anglicku, a tieto dotáčky nechcem nejako veľmi špecificky popísať, lebo ja si sám nechcem vyspoilerovať seriál, ale podľa všetkého to mal byť nejaký duel so svetelnými mečmi. No, určite sa to dalo čakať do tohto seriálu, že tu budú nejaké súboje so svetelnými mečmi. Zdá sa mi, že sa o tom aj hovorilo na Star Wars Celebration. No ale vieme, že teraz boli tento mesiac nejaké dotáčky. Ťažko povedať, či to nejako odloží Acolyte. Ja si myslím, že to tento seriál nejako neodloží a myslím si, že sa ho dočkáme niekedy v lete, možno koncom leta. A ja sa na neho veľmi teším, pretože bude to za mňa niečo fakt nové pre tento svet, čo podľa mňa potrebujeme. Môže to byť veľmi zaujímavé, má to mať taký detektívny tón, budeme sledovať Jedajský rád v tom píku, čiže ja si myslím, že to určite veľa ľudí bude zaujímať, a aj cez nejaké kontroverzie, ktoré sú okolo toho a sú zbytočne nafúknuté. Ja si myslím, že to môže byť dobré a celkom sa na to teším. No a druhá novinka veľmi nie je o Star Wars, ale nemám tu veľmi o čom rozprávať, čiže ju to spomeniem. Vyšiel Rebel Moon na Netflixe, čo je film Zacka Snydera, čo mal byť pôvodne Star Wars film. Teda to ani pôvodne nemal byť Star Wars film, on to bol len návrh pre Lucasfilm, ktorý bol zamietnutý. No tak si Zack Snyder to previedol do nejakého vlastného vytvoreného sveta, ale on to pôvodne zamýšľal ako Star Wars film, čiže toto vyšlo. A mám v pláne urobiť na to na môj hlavný kanál nejakú tú recenziu, čiže ja vám tu veľmi nevyspoilerujem, čo si o tom myslím, takže určite sa pozrite na môj hlavný kanál a niekedy v budúcnosti to tam vydám. Počítam niekedy tento týždeň, čiže asi toľko k tomu, ale keď už ste si zapli toto video, poviem vám, že toto sa Star Wars asi veľmi nevyrovná, ale je celkom zaujímavé, že to vyšlo, teraz o tom veľmi ľudí hovorí, čo sa týka aj Star Wars, to tak zrovnávajú, čiže rozhodol som sa to spomenúť v tomto videu. Ak ste náhodou Rebel Moon videli, napíšte mi to pod toto video do komentárov. No a toto je všetko z tohto videa, ak sa vám páčilo, dajte like, a ak nenapíšte, čo by som vám zlepšiť, môžete mi dať aj odber. Pozrite sa na môj hlavný kanál, uvidíme sa na budúce a nech vás sila sprevádza.